Ahojte, dnes som si pre vás pripravila jednu techniku, ktorú ja sama využívam v poradenstve a sú ňou terapeutické kartičky. Je to projektívna metóda, ktorá pomáha klientovi a aj terapeutovi dostať sa viacej do hĺbky, porozumieť témam a možno otvoriť témy, ktoré už boli ako keby potlačené a my ich vlastne takto dostávame na povrch. Taktiež to môže klientovi pomáhať pri téme, ktorá je pre ňoho nepríjemná. Je lepšie opisovať ten obrázok, ako hovoriť o tej téme alebo o tej situácii. Samozrejme mám rôzne terapeutické kartičky, ktoré sú naviazané na rôzne oblasti, ale teraz som si vybrala balíček, ktorý sa týka partnerstva a môžeme si zahrať takú hru. Som vám vytiahla jednu kartičku a je to karta vášeň. Takže kľudne sa zamerajte na tú kartu, čo vo vás vyvoláva, s čím sa vám spája, či sa vám páči, nepáči. Nemusíte na to odpovedať v komentároch, ale môžete sa nad tým len zamyslieť. A vlastne aj takto nejak vyzerá práca s tými kartičkami v poradenstve.